Viber ľudia, vítajte na mojom YouTube kanáli, ja som Tomáš a pripravte sa na to, že videjka, ktoré budú tuto vychádzať, nebudú úplne profesionálne. Nejdem sa tu hrať na žiadneho youtubera, keďže žiadny nie som zatiaľ, ale celkom ma baví editovanie fotiek, strihanie videí a vytváranie vtipného kontentu, tak som si povedal, že pustím sa do takého menšieho projektu a teda mám jednu dobrú a jednu zlú správu. Tá zlá správa je, že tieto moje videjka pravdepodobne nezaujímajú každého, čo som si vedomý, ale dobrá správa je, že ak si fanúšik futbalu a Fifi, tak toto je správne miesto pre teba. Môžete sa tešiť na rôzne kontenty, ako napríklad na kariéru hráča, na kariéru trénera. Samozrejme, Ultimate Team nemôže chýbať. A ďalšie podobné kontenty. Takže budem rád, ak okrem hejtov a riadnych disov dostanem aj nejakú tú podporu, nejaké tie motivujúce komentáre, ale aj cenné rady, ako sa celkom v tomto zlepšiť. A vidíme sa teda pri ďalšom videjku. Majte sa zatiaľ, čaute!